Nefilmuj, ja volám 150. Dobre, choď do piči. Idete dobrovoľne, alebo s nami? Nie, nejde dobrovoľne. Nemôže ísť dobrovoľne. A ja vás vyzývam, aby ste mi ukázali takým právom, chcete mi zadoručovať do Dobre, chcete robiť problémy? Dobre, budete robiť pánu Kaliňákovi problémy, keď chcete robiť. Nech sa páči, ja nechcem. Ja odmietam nastúpiť do sanitky, pretože ja som zdravý a ja som slobodný človek. Dajte mi pokoj. Policajti obmedzujú osobnú slobodu, porušujú, prosím vás pekne, článok 16-17 ústavy. Hej, to je dôchod, sa nedíte. Filmujte to, prosím vás, všetci, filmujte to. Prosím vás, žiadame ministrovi prepočítať. Ja vám dám puta! Žiadame, prosím vás, fašistické. ďalšia hliadka, policia, policia dáva puta. Ja vám dám puta! Nebaj do piči! Toto nesmú robiť, prosím vás, pekne obmedza policia. Ja som slobodný človek a nemáte právo byť... Otec, ne. Í, ty kurva! Dobre, prehoďte mi ho na druhú stranu. Kľud, pane, nekopte ma, dobre? Choďte do piče! Dajte mi dole puto! Dajte mi dole puta! Ja som, ukážte mi pre one! Prosím? Na základe čoho prevezete teraz ako keby? Na základe toho, že lekár rozhodol tak, že má sa vrátiť na dodatok. Lekár, ja som z lekára. Odmietam sa vrátiť, som slobodný človek a nie som... Vy ste není lekár, prosím vás. Ja mám pochybnosti o tom, či to je lekár. To nemôže byť lekár, takéto niečo nemôže pripustiť. Pani, ja som rozprával teraz s lekárom a lekár nerozhodol. Nerozhodol lekár zatiaľ, prosím vás pekne. Robíte na prácu, pán policajt. Nesmiete to, pane, robiť. Nesmiete, vy to ste, máte ho doniesť a nie ho zadržať. Oco, Nebráňte sa, páne, kľud. Choďte do piče! Kľud. Oco, Filmujte to všetci. Filmujte to pôjde ku pánu Kaliňákovi. Ľudko, drž sa, Ľudko. Nie. Práve, Ľudko. Nebráňte sa, pani, ja vám nechcem ubližiť. Dajte mi dole to puto! Vy mu ublížite. Vy mu ublížite. Dajte mi dole to ale ja puto! sa ešte ako nemôžete ho tak... To je systém, to sú rozkazy, no. Ja ho musím dojeť na katastrofu. Správa nemôže ísť na úkor zdravotného stavu. Jeho zdravotný stav je taký, aký je. Jeho zdravotný Môže dostať mŕtvicu. Normálne a dobrý. Lepší ako váš. ale bude zlý. To sa mu pohorší, rozumiete? Pani, Dajte mi dole to puto! Všetko má Dajte mi dole to puto, škačí mi... Bude vás to boleť, ja vám nechcem ubližiť. Dajte mi dole to puto! Dajte mi dole to puto! Už idú ďalší policajti. Okamžite mu dajte dolu tie puta. Nerobte to s tým. ho tak. Vy, prosím vás, pekne, Prečo sa s nami chcete? my ako občania máme právo na verejnú kontrolu, my vás odvolávame. My vás odvolávame, prosím vás, pekne, zo služieb občanov. Logička, veď vy ho ničíte. My vás odvolávame zo služieb občanov, prosím pekne. Robíte nadprácu, pani policajti. To sa nesmie. To je protizákonné. Ani žiadny lekár by nedovolil. Zavolajte niekto prokuratúru. Toto nesmiete robiť, páni, prosím vás pekne. Obmedzujete osobnú, ide ďalšia hliadka. Ešte nerozhodol pán doktor. Ľudko, drž sa, prosím ťa. Drž sa, Ľudko. Si v práve, môj zlatý, neboj sa. Všetko bude v poriadku. Dajte Všetko bude v dole poriadku. puta, prosím. Dajte mi dole to puto! Dá sa to aj mierovou cestou, prosím vás pekne. Dá sa to, my musíme počkať na to rozhodnutie toho pána psychiatra. Drž sa, Ľudko, sme s tebou. Nedaj sa, prosím ťa. Nesmiete do ľudcovacej To je prostriedky hanba, použiť. prosím vás. Je tu judikát, prosím vás pekne. To je hanba. oco. Teraz mu ubližujete, to vám Aha, vravím. kurva! Pozri, jebanca! Pojebaného! To je hrozné. Toto je... Policajtného! My sme v 50. rokoch, vážení priatelia. Toto sú 50. roky. Ja vám nechcem ubližiť. To je sionizmus. Ale je tu judikát, rozhodnutie ústavného súdu je tu pre Boha živého. Aj lekár sa jednoznačne vyjadril, že pripravuje správu prepušťaciu. Čo to s ním robíte? A odchoď, prosím ťa, aj tých sudcov, čo sa pozerajú. Odchoď aj tých sudcov. Odchoď aj tých sudcov, čo sa pozerajú. Porušujú ústavný súd. Rozhodnutie ústavného súdu je tu porušované. Ľudko, drž sa, prosím ťa. Neboj sa, my ťa dostaneme odtiaľ. My ťa odtiaľ dostaneme. Veľmi ti ubližujú na zdravotnom stave. Veľmi. Veľmi. Ľudko, máme ťa radi, neboj sa. Neboj sa. Títo páni robia nadprácu a je to hanba. Hanba na celý policajný stav. Nesmiete robiť, ja som ľudu, prosím vás, pekne, nesmiete. Toto nesmiete robiť,
dovolili, vás bude stať prácu všetkých, Takto koľko to je, vás je. prosím, Máš ich liečenie. všetkých nafilmovaných. Takto sa liečia Jožko, pacienti, poď keď to, už je prosím ťa. pacient. Takto sa to robí. Kto vám povedal, že je nebezpečný pre okolie, že musíte použiť takéto prostriedky? Veď na to sú zákonné dôvody. Máte nejaký verdikt o Veď tom, pre že Boha nemajú, veď konanie bolo zastavené, páni, trestné konanie bolo zastavené, prosím vás pekne. Tu nie je právo na spravodlivý súdny proces. Doktori, nechajú mi inekcie. Proti mojej vôli. Ja nemám jasný príkaz, nemám jasný príkaz na tento. Bolo to konzultovať s okresnou prokurátorom Kde je Martin. tá okresná Čiže prokuratúra? okresný prokurátor Martin. Nie vravím, či okresný prokurátor, môj nadriadený konzultoval Ideme hneď na vec s okresnou prokurátorom Martin. Dobre? prokurátor nie je lekár. Pardon. Prokurátor nemá kompetenciu. Lekár, ktorý ho ošetruje. Povedal, Pripravuje prepušťaciu správu. nám Ešte to raz povedal. opakujem, ja som ho prevzal v psychiatrie. To mi je jasné. Dostal som pokyn, naspäť ho dať. áno, Neboj sa, ale lekár. pán doktor povedal, Od- my všetci ideme donútra. My všetci ideme donútra. Ja vás nemôžem zobrať, lebo ja mám jasný príkaz len na tejto, na pána Václava a pána policajta. Nám je to úplne jasné. Predstavte si, pani policajti, že tam je pán Kočár. Predstavte si, že vy tak raz budete. Nejdem vydierať emocionálne, ale čo ste urobili, to je katastrofa. To je Ľubo, žiadaj si ma, stále v každom konaní žiadaj. Ideme za tebou, ideme na psychiatriu, na policiu, všade. Toto bude riešiť minister. Minister pred voľbami, toto páni ste si teraz všetko, čo ste si dovolili, jednoducho ste spochybnili ministra a ste si z ministra teraz znevažili, prosím vás. Znevažili ste ministra vnútra, prosím vás, pekne. Morálny kodex policajta, ktorý vydal pán minister vnútra. Ste znevažili. Toto je únos, prosím vás, pekne. Toto je únos. To je tragédia, toto je tragédia. Toto sa nedeje Pozrite ani... sa, chceme spútať dozadu ruky. To nesmiete, Na prosím. Ja som takto infarktoval z toho. Nemôžete kriminalizovať Dozadu občana, aj prosím vás, pekne. Dobrý deň. To sú pravidlá fašistické, čo dostali. No. Do vienka od banky. a všetko urobíme, aby si sa hneď dostal preč. Zbytočne si. Ľudia, neberte úvery, lebo takto dopadnete a bránte sa spoločne. Dokňa, pane. A neberte Ty lieky. mi to Bo vidíte, že ničia Aby sa človeka prestal tiež brániť, od toho. asi mu to bude musieť povedať. svoje bandy. Pretože ide teraz chudák proti sebe. Bager, Dostal sa proste do tejto mašinérie, do tohto fašistického systému bakalári. a my mu nemáme ako pomôcť. Ľudko, drž sa, prosím ťa. Urobíme všetko preto, aby si sa odtiaľ hneď dostal. Dobre, A pôjde sťažnosť, neboj sa. môj nadriadený okresný riaditeľ Martine. Martin. Rieši pacientov, hej? Liečite, takto liečite. Šofér. To je pánové šof. To je pánové. Áno. Takto sa privážajú pacienti. Krásne. Ďakujeme pekne za... Ale či prežije tú cestu, držte ho pod zdravotnou nejakou kontrolou, pretože nemusí to prežiť takto spútaný. Ja by som to neprežil napríklad. Kristínka ide hneď všetko vybaviť. Drž sa, prosím ťa. Drž sa, zlato. Drž sa, neboj sa nič. Švárka. Dobre, viete čo, my chceme, aby sme išli na policiu. Ja vám ho nadiktujem na tom internete, vy ho nájdete. Ale my nemáme internet taký, že Akože všeobecne nemáte máme ministerský internet. Tak zavoláme pánu ministrovi, nech ho nám ho pošle, dobre? Jednoducho sa tu porušujú článok 16-17 ústavy. Ale vy ten rozsudok, ktorý si mali mať so sebou, keď sa Nemusím jedná o ho mať, takéto ale niečo. prosím, nemusím. A jak sa teraz Dobre. preukáže, že to, že máte na papieri napísané Viete čo, niečo? ja sa preukážem iba tým, že ste ho tak dobili, ho Ja ho policajti, nezbijem, ja som nikoho nezbil. prepačte, že konali niečo, čo robilo v rozpore s ústavou Ale pani, Slovenskej keď republiky. niečo sa oháňate, tak to musíte mať to aj nie na papieri napísané. Chápete to? Prosím vás, vy nosíte so sebou, Keď idem vy niekde- nosíte list so sebou, rodný list. Rodný list nie. A Výborne. toto máte A viete rozsudok prečo? súdu. Áno, to je to isté ako rodný list. Dobre, nebudeme sa o Na tom teraz základe chvíľočku potom čoho baviť. ja mám niečo vykonať. To mi teraz povedzte. Na základe čoho? Ale ja nevidím ten papier, napíte to. Počúvajte ma. Právoplatný rozsudok, ja ho Môžeme, nevidím. zákon teraz hovorí, že pán psychiatr povedal, že má byť prepustený a oni ho tam vezú naspäť. A na dobré slovo? Pani, na dobré slovo? Dobre. Napočte tú značku, ideme tam, veď nám mohol poslať.
897DD. Ale chápete, pani, vy sa niečím oháňate, na papieri máte... Vaše? To bolo na vašom svedadle. Alebo Jožko. Ale rozsudok, keď máte, alebo máte ma dostať. To poďme za nimi. Toto je vaše, to si majú na svedadle. Dobre, ideme teda do Sučan. Môžeme ísť do Sučan. Však táto pani, čo ho obhajuje, tak tá, že vraj má nejaký rozsudok. Teraz má. Áno, je ten rozsudok. Ale nie na papieri Veci známe sa napísaný. nemusia dokazovať. Viete, to rozhodol súd, že veci známe sa nemusia dokazovať. Nevadí. Jedna babka povedala. To vôbec nie je pravda. Václav. Chcem to Milan Jelšovský. Milan Jelšovský. Dobre? To bol ten policajt, čo robil nadprácu. Dobre? No. Aby to bolo na kamere. Aj dáme toho mena, čo mu to rozkázal. No veď to je jeho nadriadený, takže to nie je problém. Čiže Milan Jelšovský a jeho nadriadený. Títo ostatní sú v poriadku, oni sa prispôsobili tomuto systému. Takže Milan Jelšovský. No ale on je len figúra. On dostáva rozkazy. Nie, nadprácu nerobím. Nadprácu nerobím. Nemusím robiť nadprácu. No ale musíme ísť ďalej, až po... by som povedal, tí, čo držia túto vládu v rukách, a to sú oligarchovia, rozkradači štátu a boja sa takto Dúfam, že to narábať s vydrží, ľuďmi. pretože naozaj on teraz, vieš si predstaviť tú situáciu, už bol na slobode. Konečne skoro po 5 mesiacoch sa dostal na slobodu. A teraz ho takýmto neľudským spôsobom vrazili do sanitky a vrátili späť do toho protizákonného stavu. On sa tam naozaj teraz môže už zrútiť. Teraz sa zrúti. Ale videli sme ho, v akom je stave a akom bude. Napíchajú ho, nadopujú Odkedy ho chemikáliami. policajti liečia? Jeho nadriadený sa rozhodol, že je lekár, určuje diagnózu. Určite dostane rozkaz, aby ho nadopovala. Hej. To sú rozkazy. A vieme, odkiaľ to ide. Ideme? Nie, nečakáme, ideme. Nám išli do Sučan, ideme do Sučan. Vy ste nám nepomohli. Ďakujeme vám, pani, za to, že ste nám dodávame na trestné oznámenie v Bratislave. Dobre, odchádzame. Ďakujem, dovidenia. Podali ste nezákonne, viete o tom, pani? No, tak Fakt, nám je to Chceli nám smutno. pomôcť. My sme chceli, že nám pomôžete. To sme od vás chceli vás rešpektovať, pani. slúbili, že vy nám ste nám pomôžu a slúbili. takto nám pomôžu. Slúbili ste nám, oklamali ste nás. Oklamali ste nás. A nejdú teda, hej? Nie, nevadí, poďme. Tu mali divadlo, tu mali sudcovia.